Únava, zimnica, upchatý nos či bolesť hrdla. Prechladnutie vie znepríjemniť bežné dni a zobrať telu energiu. Preto sme pripravili bylinu zmes prechladnutie, jemnú, no účinnú podporu, ktorá posilňuje imunitu, uľahčuje dýchanie a prináša úľavu pri rôznych príznakoch nachladnutia. Zároveň je skvelou voľbou aj na preventívne pitie počas chladnej sezóny, keď chceme imunitu udržať v pohotovosti. Zmes spája sily 5 osvedčených bylín. Lipa malolistá zahrieva, uvoľňuje a podporuje prirodzené potenie. Baza čierna posilňuje imunitný systém a urýchľuje prekonanie prvých príznakov. Šipka dodáva telu vitamín C a podporuje regeneráciu organizmu. Sladké drievko zjemňuje podráždené hrdlo a prináša úľavu pri kašli. Tymián obyčajný pôsobí antisepticky a pomáha uvoľniť zahlienené dýchacie cesty. Bylinné zmesy, vrátane tejto, nájdete na auradecor.sk. Objavte prírodné riešenie pre zdravie, prevenciu a vnútornú rovnováhu.